dnes máme pred sebou ďalšiu časť knihy Jóba, nad ktorou budeme rozmýšľať. Na dnes je to 39. kapitola, ktorú si znovu celú prečítame. Znamená Jób, 39. kapitola. A čítať budeme od prvého verša, kde nám slovo Božie takto hovorí. Poznáš čas vrhu kozorožcov? Pozoruješ pôrodné bolesti jeleníc? Počítaš mesiace, kým donesia mladé? A poznáš čas ich vrhu? Schúlia sa, vrhnú mladé, bolesti sa zbavia. Ich mláďatá mocnejú, voľne rastú, odbehnú a viac sa k ním nevrátia. Kto pustil divého osla na slobodu a kto rozviazal opraty stepnému oslovi? Za domov som mu určil step a za príbytok soľnú pláň. Ruch mesta je mu nasmiech, krik pohoniča nepočúva. Na vrchoch sliedi po paši a vyhľadáva každú zeleň. Bude azda bivol ochotný slúžiť ti a strávi noc pri tvojich jasliach. Priviažeš bivola povrazom, aby oral a v dolinách za tebou bránil. Vari sa spoľahneš na neho, lebo má veľkú silu a ponecháš mu svoju prácu. Veríš mu, že ti obilie privezie a zhromaždí na holovnici. Krídlo štrosice si veselo trepoce, nie je to však peruť ani perie bociana. Lebo vajcia necháva na zemi a v prachu ich zohrieva. Zabúda, že ich noha môže rozšliapnúť a poľná zver zadláviť. So svojimi mláďatami zaobchádza tvrdo, ako by jej ani nepatrili. Nebojí sa, že jej námaha vyjde na zmar, pretože Boh jej dal zabudnúť na múdrosť a nedal jej účasť na rozumnosti. No len čo sa zdvihne a vyrazí koňovi s jazdcom sa vysmeje. Azda si ty dal silu koňovi a zaodel si jeho šiu hrivou. Bude ti vari skákať ako kobylka. Jeho prudké frkanie pôsobí strach. Hrabe v údolí a teší sa. Je plný sily a vytiahne proti zbroji. Vysmieva sa strachu, nedá sa vyľakať, pred mečom neustúpi. Tulec, blízkavá kopia a šíp na ňom hrkocú. Hlučne a zúrivo sa ženie po zemi, neobstojí, keď zaznie zvuk poľnice. Pri zvuku rohu za Erdží a zďaleka vetrí boj, pokrik veliteľov a vojnovú vravu. Podľa tvojho rozumu to azda sokol vzlieta a smerom na juh rozprestiera krídla. To na tvoje slovo sa orol vysoko vznáša a vysoko si stavia hniezdo. Na brale býva a hniezdi na skalných výbežkoch má pevnosť. Potravu odtiaľ vyhľadáva, jeho oči ďaleko dovidia, jeho mláďatá vyciciavajú krv a tam, kde sú mŕtvoli, je aj on. Toľko prečítané zo slova Božieho. Toto znovu nachádzame pokračovanie Božej reči, ktorú hovoril z búrky. My sme sa už v predchádzajúcej kapitole pozreli na to, čo Boh sa konečne od samého začiatku, čo sa stále len Jób a jeho priatelia rozprávali a hovorili veci, ktoré neboli najmudrejšie. Boh sa ozýva a začína hovoriť a na prvý pohľad všetko toto, čo hovorí, nedáva zmysel. Aspoň ja, keď som prvý raz čítal tieto slova, tak tam je toľko takých obrazov, ktoré alebo nám dnes už veľmi veľa nehovoria, alebo je v tých obrazoch, ktoré nachádzame, sú skryté tie zvesti, ktoré nám chce povedať.
Ali skutočnosť je taká, že nie sú to slova, ktoré sú bezvýznamné, lebo keby tieto slova pre nás nemali nám čo povedať, tak by sa istotne v Biblii nenašli. To znamená, že keď v slove Božom nájdeme práve takýto oddiel, ktorý nám po prvom prečítaní nedáva veľmi zmysel, alebo nevieme ho celkom pochopiť, čo to znamená, prečítame si ho ešte raz. Ak nám vtedy už trošku je jasnejšie, tak prečítame si ešte raz, že by sme dostali možno nejakú istotu, ktorú, že jednoducho sme aspoň začali chápať to, čo nám slovo Božie chce povedať. A ak nerozumieme, tak to len potom znamená, že možno ešte 10 krát sa opakovať, prečítať. No, tento oddiel práve, by som tak povedal, že potrebuje aj od nás, že by sme tak viackrát ho prečítali, že by sme mohli správne pochopiť, čo s opisom týchto zvierat aj Boh chcel odkázať najprv Jóbovi, ale čo aj nám dnes chce cez tieto slova povedať. To, čo je hlavné, čo nachádzame aj v 38. kapitole, aj v 39. je, že Boh vládne v prírode. Boh je vládca nad celou zemou, nad celým vesmírom. To je tá základná myšlienka, ktorú nachádzame, že Boh je ten, ktorý vlastne stvoril celú túto zem, stvoril celý vesmír a stvoril každého človeka a nielen človeka, nie len, že sa stará o ľudí, ale sa stará aj o zvieratá. Už aj párkrát som o tom spomínal, že aj popri všetkej technológii, ktorú máme, každý rok sa niekoľko tisíc nových druhov zvierat objaví. Znamená, že už niekoľko tisíc každý rok sa objaví, za ktoré nikto nikdy doteraz ich nevidel. Čo nám to hovorí? To nám hovorí, že ani zďaleka nepoznáme túto zem, na ktorú nás Pán Boh položil. Ani zďaleka nepoznáme všetko, čo Pán Boh do nej umiestnil a veľmi veľakrát sa správame, ako keby sme všetko poznali, ako keby sme už všetko vedeli a že už viac nepotrebujeme nič iné zistiť. Ale tuto môžeme teda vidieť, že najprv sa v tejto 38. kapitoli Boh obracia Jóbovi a hovorí mu také veci, za ktoré by sme mohli povedať, no nie je fér, že by si sa pýtal, Bože, takéto veci. No samozrejme, že som nebol tuto, keď vznikala táto zem. Veď ja mám len 50, 60, 100 rokov, či už koľko, a táto zem je koľko tisíc, alebo niektorí sa nazdávajú aj miliardy rokov stará. To nie je fér, ja som nebol vtedy. A potom sa zdá, ako keby Boh povedal, no dobre, nepoznáš to. A pozri sa okolo seba na divé zvery, ktoré sú. Čo vieš o nich? Nevieš nič. A vymenúva tuto mnohé zvieratá, ktoré jednu za druhým a poukazuje na niektoré veci, ktoré by som teda chcel, aby sme si všimli. Takže tuto nachádzame Boha, že pokračuje v tomto, čo hovorí a namiesto hviezd a planét a namiesto takých veľkých vecí, ktoré nachádzame v prírode, sa rozhodol, že použije obrazy zvierat. A cez tieto obrazy, alebo cez tieto príklady je toto poukázané, alebo je taká lekcia pre Jóba, pred ktorou by sa mal pokoriť. Lebo si mohol uvedomiť, že ja som seba považoval za múdreho človeka, myslel som si, že všetko viem, myslel som si, že tak veľmi dobre poznám Boha a zistujem, že neviem, aký je Boh. Neviem, ako on koná, neviem mnoho vecí, ktoré on aj v tomto svete robí a pôsobí. Keď sa naozaj obzrieme okolo seba, či už to sú
rastliny alebo zvieratá, ako nachádzame v tomto príbehu, tak nemôžeme nežasnúť nad tým, aký Boh stvoril prekrásny tento svet. Ja tým, že naozaj som, to sú len prvých niekoľko rokov, že žijem na dedine, kde je všetko o mnoho zelenšie, kde je všetko krajšie, ja sa naozaj nestíham diviť a žasnúť nad všetkým, čo je krásne. Pre vás možno, ktorí už rokami žijete, môže sa stať, že vám to sa už stane samozrejme. No, vyrastla tráva, alebo vyrastlo v poli to, čo som zasadil, alebo zasadila, alebo no, ideme oberať to, čo nám na strome, to, čo nám zarodilo. Ale si neuvedomujeme, že vlastne každé zrniečko, ktoré vlastne dalo úrodu, každý kvet, z ktorého sa vyvinulo či už jablko, alebo vyšňa, alebo už neviem aké ovocie na strome, to je milosť Božia. To je všetko milosť Božia, za ktorú musíme ďakovať. Nie preto, že nám to niekde píše, že musíme ďakovať, ale preto, že si uvedomujeme, Pane, keby si ty nedal, že by tento kvet, ktorý na strome rozkvitol, že by z neho nevzniklo jablko, ja by som nemal čo jesť. Kýmkoľvek si to na takýto spôsob neuvedomujeme, tak začneme, ako aj mnohí ľudia, čo v tomto svete robia, začneme pohrdať s prírodou, ktorú Pán Boh stvoril. Zase mnohí ľudia odišli do takej krajnosti, že práve aj tieto obrazy zvierat, ktoré tuto nachádzame, alebo prírodu ako celkové, až tak veľmi uctievali a zbožňovali, že z toho urobili svojho Boha. V žiadnom prípade nehovorím, že by sme takéto niečo mali urobiť, ale prepoznať Božiu ruku v prírode. Prepoznať Božiu ruku v stvorení a ďakovať mu za to. A oslavovať ho. Lebo on jediný je ten, ktorý zaslúži, že by sme mu ďakovali, že by sme ho oslavovali kvôli všetkému, čo okolo seba vidíme. Boh je teda nad všetkým. Nad všetkým, čo vidíme, ale aj nad všetkým tým, čo nevidíme. Mnoho, veľa vecí sú v tomto svete, ktoré sa dejú, že ich my ani nevidíme. Buď preto, že sú veľmi, veľmi malé, alebo vo vesmíre, pretože sú veľmi veľké. Ak si pamätáme na ten obraz, raz sme mohli vidieť, aká je Zem naša v porovnaní len so Slnkom, a aké je toto naše Slnko drobnočičké v porovnaní s tou najväčšou hviezdou, ktorú doteraz objavili. A v tom obrovskom vesmíre, ktorý je nepochopiteľne veľký, uprostred toho všetkého sa nachádzame my, ktorých si Pán Boh zamiloval. A nie len, že nás zamiloval, ale každý deň nám prejavuje svoju milosť a svoju lásku aj cez kvety, aj cez našu záhradku, alebo cez pole. Toto je naozaj niečo, čo by aj nás malo pokoriť, tak ako pokorovalo Jóba. Tak ako by ho malo pokoriť. Boh teda pozná nielen začiatok tejto našej zeme, ako sme mohli vidieť v predchádzajúcej kapitole a všetkom tom veľkom, čo sa dialo, ale pozná aj začiatok, aj koniec ľudí, ale aj zvierat, rastlín. A všetko, čo sa v tomto svete deje, sa deje na Boží povel. Pretože On je ten, ktorý vládne, ktorý je nad všetkým v tomto svete. On sa ho teda, ako sme povedali, pýta najprv na tie veľké veci a potom sa pýta takú dôležitú otázku. Aj to, čo vidíš okolo seba, že by sme nešli tak ďaleko na celú planétu alebo na hviezdy,
okolo seba, zvijerata, ktoré vidíš, čo o nich vieš? Poznáš, kedy sa jelenice alebo kozorožci, kedy oni prinášajú svoje mladé, ako to všetko vyzerá? Poznáš to? Možno niekedy to aj mohol vidieť, možno mal príležitosť, ale vysvetliť si také niečo je veľmi ťažké. Aj dnes, keby sme začali uvažovať nad tým, že ako sme my vznikli, alebo ako zvieratá, ktoré možno máme v dome, ako vznikli, veľmi jednoducho by sme mohli si vysvetliť, že ako funguje reprodukcia, či u ľudí, alebo u zvierat. Ale zrazu zistíme, že to nie je ľahko ani vysvetliť, ani pochopiť, lebo sa tu dejú veci, ktoré sú nejasné. Ako je to možné, že z dvoch vznikne tretia osoba, z dvoch ľudí, z muža aj ženy, vznikne tretia osoba, ktorá sa trošku podobá na jednu osobu, troška na druhú osobu, ale je úplne samostatná osobnosť? Ako je to možné, že všetko, čo vidíme okolo seba, že aj napriek tomu, že v podstate všetci pochádzame od jedného muža aj od jednej ženy, a všetci sme takí inakší? Ako je možné, že všetci pochádzame od tých istých prarodičov a každý z nás máme inakšiu farbu kože? Alebo inakšie vlastnosti na našom tele? A keď sa pozrieme všade okolo nás, tak veľmi sa zakladá na niektorých tých veciach. Možno medzi tie najväčšie rozdiely práve patria tá farba kože. My sme bieli, vy ste čierni alebo žltí, nemiešajte sa nám, my sa nebudeme miešať vám. A v skutočnosti sme v Božích očiach všetci rovnakí. Tieto záhady, takéto aj podobné, vlastne nás privádzajú na rozmýšľanie aj z tohto oddielu, že jednoducho začneme rozmýšľať nad sebou a sa pýtame, Pane, ako je toto všetko možné? Ako si ty to zriadil takto, tento svet, že by to tak fungovalo? A dodnes si nevieme vysvetliť, že ako to vlastne všetko funguje, ako sa to začína a ako sa to končí. On dáva taký zoznam zvierat, o ktorých rozpráva Jóbovi. Je ich tu celkom dosť. A tieto zvieratá ako zvieratá nie sú dôležité v tom, že práve tieto boli použité, ale niektoré od týchto predsa nám majú čo povedať. Keď sa pozrieme najprv na prvé zvieratá, na prvých 5 alebo aj 6, to sú zvieratá, ktoré sú po prírode veľmi divé. To sú zvieratá, ktoré sa správujú podľa svojho a ktoré z druhej strany preukazujú veľkú múdrosť, ktorú Pán Boh im dal, že by sa vedeli postarať aj o svoje deti, že by sa vedeli postarať teda o svoje mláďatá a že doteraz nevymreli. Keď naozaj sa pozeráme na zvieratá, s akou starostlivosťou sa oni starajú o svoje mláďatá, tak znovu môžeme žasnúť nad tým, a že ako Pán Boh to na takýto spôsob stvoril. Jedna od vecí, ktorá obzvlášť sme si môžeme všimnúť, je ten bivol, o ktorom rozpráva Hospodin. 9. verš takto hovorí. Bude azda bivol ochotný slúžiť ti a strávi noc pri tvojich jasliach? Priviažeš bivola povrazom, aby oral a v dolinách za tebou bránil? Vari sa spoľahneš na neho, lebo má veľkú silu? A ponecháš mu svoju prácu?
Bivol, ktorý je vlastne ako divé hovedo, vlastne je zviera, ktoré má veľkú silu. A obzvlášť vtedy, keď je toto zviera zľaknuté, alebo keď cíti ohrozenie, pretože má aj mocné rohy, veľké rohy, tak keby vrazil do človeka, alebo aj do väčšieho zvierata od seba, tak to zviera môže veľmi ľahko zahynúť, alebo ten človek. Táto sila, ktorá bola daná tomuto zvieraťu, je veľmi dobrá vec, ale to, na čo tuto môžeme vidieť, že Hospodin poukazuje, že toto zviera je nespoľahlivé. To, že má silu a že môže ťahať pluhy, však by sme mohli povedať, že piatou rýchlosťou, že môže hnať pred sebou, to nemusí znamenať, že takému zvieraťu by sme dali, že by nám pomáhal. Prečo? Lebo aj náš život by bol ohrozený. To, čo môžeme vlastne na nejaký spôsob z tohto oddielu vidieť, je, že mnohé z týchto zvierat majú vlastnosti, ktoré môžeme obdivovať, aj ktoré si môžeme povedať, a ja by som chcel byť podobný v tom, že chcel by som aj ja mať takú silu alebo takú energiu, taký elán do práce, do ktorej ma povedzme aj Pán Boh posiela. A ja by som chcel byť taký ako divé zvieratá, ktoré nemajú nič, ale sa nachádzajú a starajú sa aj o svoje mláďatá. A ja by som chcel byť taký múdry, ako aj chcete mať takú múdrosť, ako čo Pán Boh dal týmto zvieratám. Ale to, čo pri nich nachádzame, je tá divosť a to, že sa nedajú skrotiť. A ak my taktiež by sme mali aj tú najväčšiu silu v nás, ale nedáme sa skrotiť Pánom Bohom, tak nám je daromná tá sila. Pán Ježiš Matúšovi v 11. kapitole pozýva všetkých ľudí, ktorí sú unavení, že by dáva im odpočinok, ale ponúka im odpočinok, ale ten odpočinok v tom zmysle, že by vzali na seba Božie jarmo. To znamená, že zviera, ktoré sa dá upriahnuť do jarma, znamená, že ono dôveruje mne, ja dôverujem jemu, že môžeme spolu niečo urobiť. Ale vtedy, ak začneme, alebo ak konáme na taký spôsob, že si povieme, Bože, ja nebudem čakať ani na tvoj hlas, ja viem, že toto ja musím túto teraz urobiť, aj to musím urobiť na takýto spôsob a ideme do toho bez ohľadu, či možno v tom procese urobíme aj nejakú škodu. Ja verím, že také niečo sa nedieje tak veľmi často, aj že v tých veciach naozaj sme opatrní, ale v celej tejto kapitole nachádzame vlastnosti, najčastejšie ide o tú nejakú múdrosť, alebo o schopnosť rozmýšľať, alebo o nejaký dôvtip, alebo rozpráva o sile, alebo o nejakej istote, ktorú máme, alebo o rýchlosti. Všetko sú tu veľmi dobré vlastnosti. Ale pokiaľ nedovolíme Bohu, alebo pokiaľ neslúžime so všetkými našimi darmi a schopnosťami Bohu, tak vlastne to, čo robíme, je, že staviame svoj život zo sena, zo slamy a z dreva, ktoré jedného dňa zhorí. Boh je ten, ktorý aj v 6. verši je napísané, že ja som mu určil za dom, že by mu to bolo pole, divočina. Boh je ten, ktorý vládne nad celou touto prírodou. Ak prichytávame Boha, že on stvoril aj nás, že aj nám dal život, vtedy ak
sa, ak chceme s našim životom niečo urobiť, tak asi prvý, koho by sme sa mali pýtať, čo máme s našim životom urobiť, je Boh. Pretože veríme, že On naozaj najlepšie vie, na aký spôsob môžeme niečo robiť, niečo konať, takže by sme aj Boha mohli osláviť, ale že by sme aj my mohli ľuďom okolo seba slúžiť s darmi, ktoré sme dostali. Taktiež to, čo poukazuje vlastne, čo poukazuje tento obraz týchto zvierat, je obraz ľudí v tomto svete, ktorý taktiež znamená, sú plní, ako som povedal, múdrosti, alebo sily, alebo rýchlosti. Keď zoberieme štros, alebo koň, to sú zvieratá, ktoré dosahujú neskutočné rýchlosti. Poukazujú veľkú silu a aj múdrosť. Ale znovu, ak to nie sme ochotní podradiť Bohu, vtedy to, čo sa nám môže stáť, je, že v tej rýchlosti, že ideme za niečím, za nejakým vlastným cieľom, sa nám môže stáť, že hlavou narazíme do niečoho pevného, do múra, a potom môže to veľmi zle skončiť. Alebo orol, alebo sokol, ktorý vysoko stávajú svoje hniezda, a tu píše, že na skalných výbežkoch majú svoje pevnosti. Keby sme aj takéto mali schopnosti, že môžeme ďaleko aj uniknúť od všetkých, aj že mať na vysokom mieste svoje hniezdo, do ktorého prídeme a cítime sa, ako keby sme boli nad všetkými a že sme unikli od svojich problémov, skôr či neskôr tie problémy prídu pre nás a nás dostanú. Izajáš má veľmi pekný obraz práve, čo sa týka tohto orla, ktorého nachádzame aj tuto na konci 40. kapitoly, kde poukazuje na to, že aj tí, ktorí sú starí, aj unavení, že dostanú novú silu. Že by boli ako orly, ktorí budú môcť letieť nad všetkými a ktorí budú poukazovať na slávu Božiu. Otázka je pre nás dnes, či chceme možno aj my byť taký orly, na ktorých, keď sa niekto pozrie, povie naozaj, aký je Boh dobrý a kreatívny, že stvoril takéto niečo prekrásne, také prekrásne zviera. Alebo môžeme ktorékoľvek z týchto zvierat, alebo niektoré ďalšie, ktoré poznáme, máme pred sebou taký výber, ak by sme mohli povedať. Alebo chcem s tými schopnosťami, ktoré Pán Boh mi dal, alebo jemu chcem slúžiť a len jemu, alebo sa budem snažiť s vlastnou silou, s vlastnou múdrosťou, s vlastnými schopnosťami dosiahnuť niečo svoje, čo sa len mňa týka, čo len mňa zaujíma, nezaujímať sa o nikoho iného. Môže to byť dobré a pekné a môže to slúžiť aj ľuďom, môže to byť niečo užitočné, ale skôr či neskôr, ak to nie je založené na Bohu, tak to všetko pominie. To, k čomu Boh vyzýva Jóba a nepriamo aj priateľov jeho, ale aj nás dnes, je v tom všetkom, čo vidíme okolo seba, že by sme na prvom mieste prepoznali, že to je Božie dielo. Že Boh je ten, ktorý vlastne stvoril tento svet, ktorý nás postavil na to miesto, na ktorom sa nachádzame, a že jemu potrebujeme ďakovať za náš život. Že on je ten, ktorý zaslúži, že by sme mu aj slúžili vo svojom živote, a ktorý zaslúži, že by sme ho oslavovali. Či už bolo niečo veľmi veľké, čo môžeme vidieť, že Boh koná v tomto svete alebo v tomto vesmíre,
až po niečo také drobné, maličké, čo možno nikto iný neprepozná, že to je Božie dielo. Ale ak my to vidíme, ak spoznáme, že aha, aj toto malé Boh koná, či už v mojom živote, alebo v živote mojho brata, alebo sestry, chcem mu za to ďakovať. Chcem ho aj za to maličké osláviť a ďakovať mu, pretože aj cez to maličké ukazuje, ako veľmi mu záleží na mne a že ma miluje. Znovu máme ten obraz, že v tom obrovskom vesmíre, v ktorom aj naša celá Zem je len maličká, maličká bodka. A na tej maličkej bodke, ktorá je Zem, my sme ešte menšia bodka. Aj napriek tomu, že sme taká najmenšia bodka, v Božích očiach sme boli takí dôležití, že sa Ježiš rozhodol zomrieť na kríži. Ak nám to nie je dostatočný dôkaz toho, že Boh nás miluje, tak nás nič nepresvedčí. Ja verím, že my sme presvedčení, ktorí sme tu, že Pán Boh naozaj nás tak veľmi miloval. Ale všeobecne v tomto svete ľudia sú plní zhorknutia a plní sú odmietnutia tejto Božej lásky, pretože jednoducho ju nevidia. Ale my sme pozvaní k tomu, pretože ju my vidíme, že by sme ju šírili a že by sme ju zvestovali ďalej. Nech v tom nám pomáha Pán Boh každý jeden deň. Amen. Amen.